Vitajte pri obrazovkách. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Podľa najnovšej aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine v Srbsku je momentálne 8275 osôb nakazených koronavírusom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 3614 osôb, z čoho 233 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 2701 pacientov, z čoho 85 je napojených na respirátory. Za posledných 24 hodín bohužiaľ zomrelo 6 ľudí, a to traja muži a 3 ženy. Vyliečených je zatiaľ 1209 pacientov. Blížia sa prvomájové sviatky, ktoré po minulé roky mnohí oslavovali s priateľmi pri grille vonku v prírode, no tohto roku bude 1. máj kvôli koronavírusu celkom iný. Vláda Srbska schválila rozhodnutie, že policajný čas, teda zákaz vychádzania, bude platiť od štvrtka 30. apríla od 18. hodiny až do pondelka 4. mája do 5. hodiny ráno. Vláda tak rozhodla s cieľom na minimum znížiť sociálne kontakty, aby sa predišlo šíreniu korony. Nejasnosti učiteľov, ako uzavrieť známky žiakom na konci školského roka z vyučovania na diaľku, je doriešené, a to zmenami pravidel o známkovaní. Novinkou je, že neexistuje spodný limit, koľko známok žiak musí mať v druhom polroku. Z jedného predmetu žiak môže mať iba jednu známku, na základe ktorej sa známka uzavrie. Z matematiky a materinského jazyka žiaci majú denne domáce úlohy, takže môžu dostať aj viac známok. Podľa pravidel záverečná známka sa určuje na základe všetkých známok, ktoré sú zapísané do denníka od začiatku školského roka. Príslušníci polície v Starej Pazove chytili 42-ročného BM kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby omamných látok a ich šíreniu. Pri prehliadke jeho domu polícia našla 76 gramov amfetamínu, menšie množstvo marihuany, digitálnu váhu a drvičku marihuany. V dome boli prítomné aj ďalšie 3 osoby. Podľa polície je možné, že im podozrivý BM drogy poskytol. Po 48-hodinovom zadržaní bol dotyčný predvedený pred sudcu na vyššiu verejnú prokuratúru a sudca mu udelil 30-dňový trest vo väzení. Polícia tiež chytila jednu osobu z Novej Pazovy kvôli podozreniu zo šírenia a predaja omamných látok. Polícia v Indii chytila SŽ zo Zemunu kvôli podozreniu, že sa dopustil trestných činov vyvolávania všeobecného ohrozovania a nedovolenej výroby, držania a obchodovania so zbraňami a explozívnymi materiálmi. Je podozrivý, že včera večer po hádke so susedom vystrelil z loveckej pušky nad susedovú hlavu. Polícia podozrivému odobrala 2 lovecké pušky a jednu vzduchovku. SŽ je momentálne v cele predbežného zadržania a po 48 hodinách poputuje pred sudcu na základný verejný súd v Starej Pazove. Obecný štáb pre mimoriadne situácie potvrdil rozhodnutie vlády o tom, že podnikatelia, ktorí sa zaoberajú výrobou, môžu od dnes pokračovať vo svojej práci, a to v plnej kapacite, ale je potrebné dodržiavať nariadenia, aby sa koronavírus nešíril. To znamená, zamestnanci musia od seba dodržiavať primeraný odstup, treba zamedziť priamému kontaktu medzi pracovníkmi, treba dezinfikovať priestory aj pracovné pomôcky, pravidelne zamieňať papierovú a plastovú galantériu, treba používať ochranné rúška a rukavice, pravidelne vetrať a všetci, ktorí vchádzajú do pracovného objektu, musia si dezinfikovať ruky aj nohy. V prípade, ak je u niektorej osoby podozrenie, že je nakazený koronavírusom, treba sa okamžite ozvať do ambulancie v tzv. Antituberkulóznom dispanzeri v Starej Pazove. V rámci uvoľňovania nariadení vlády v boji proti korone obecný štáb pre mimoriadne situácie potvrdil a povolil od dnes aj otvorenie kozmetických a kaderníckych salónov a tiež telocvičnia fitness klubov. Kozmetické a kadernícke salóny musia mať na viditeľnom mieste vyvesené pravidlá pre zákazníkov. Musí byť dodržaná hygiena, dezinfekcia, pri vchode rohoška musí byť nasiaknutá dezinfekčným prostriedkom a zákazník si musí ruky vydezinfikovať alkohol.
alkoholom. Priestory musia byť pravidelne vetrané, treba sa vopred objednávať na presný čas a v objekte je povinné dodržiavať odstup. Zamestnanci musia mať rúška a rukavice. Rovnaké podmienky platia aj pre telocvične a fitness centra. Cvičenci musia byť od seba minimálne na 2 metre. Každý prístroj na cvičenie sa musí po použití jedného cvičenca vydezinfikovať a každý musí mať svoj vlastný uterák a hygienické potreby. Červený kríž Stará Pazova organizuje akciu dobrovoľného darovania krvi na zajtra, v utorok 28. apríla, a táto akcia sa bude konať od 8.30 do 12. hodiny v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Vyzývajú sa všetci ochotní občania, aby sa zúčastnili a darovali krv, pretože je to veľmi dôležitá tekutina. Pre všetkých budú zabezpečené všetky potrebné hygienické podmienky, takže občania sa nemusia obávať nákazy novým vírusom. Toto je už tretia akcia Červeného kríža, ktorá sa organizuje od vyhlásenia mimoriadneho stavu, a v predošlých akciách svoju humánnosť preukázalo okolo 30 ochotných ľudí. Najlepšie by bolo, aby sa všetci, ktorí majú záujem darovať krv, ozvali najprv na telefónne číslo 062 801 3110. Červený kríž Stará Pazova v týchto dňoch dokončuje druhú akciu rozdávania tzv. Lunch balíkov pre užívateľov národnej kuchyne, a to preto, lebo od vyhlásenia mimoriadneho stavu národná kuchyňa je zatvorená a nevarí sa. Okolo 1000 prijímateľov sociálnej pomoci, aj tí, ktorí dostávali varené jedlá, aj tí, ktorí raz mesačne prijímali suché balíky, všetci teraz dostanú nové balíky s jedlom a malo by to byť do konca apríla. V obecnej organizácii Červeného kríža sledujú pokyny vlády aj mimoriadneho štábu a podľa všetkého národná kuchyňa by už čoskoro mohla byť znovu otvorená a začať s varením. V tej súvislosti sú vítaní občania, ktorí by chceli pomôcť pri rozvážaní jedla v Golubinciach, Novej Pazove a Starých Bánovciach. Všetci, ktorí majú záujem pomôcť, môžu sa ozvať na telefónne číslo 062 801 3111. Na zajtra meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie. Najviac oblačnosti bude z rána a podvečer. Hodnoty na teplomery od 10 do 25 stupňov a slabý vietor pocítime prevažne z juhozápadu. Ešte meniny dnes je v kalendári meno Jaroslav, zajtra Jarmila. Blahoželáme, pekne oslavujte. A pri aktuálnych správach sa stretneme opäť zajtra. Dovtedy, dovidenia.